Vchádzaš do tmy, ale prichádza so svetlom. Stretávaš sa s ním a potom sa vraciaš domov zničený zvonku, ale silnejší zvnútra. Lebo nie je potrebné žiť obyčajne, potrebné je žiť extrémne. Aj toto je myšlienka extrémnej krížovej cesty, ktorá sa už tento piatok uskutoční vo viacerých mestách na Slovensku. Celkovo na Slovensku pribudli ďalších 11 trás, takže už na Slovensku pre tento rok je 20 miest na 22 trasách, takže raz toľko, ako to bolo pred rokom. Celkový počet účastníkov pre tento rok očakávame okolo tých 3000 pútnikov. K pôstnemu obdobiu patrí pobožnosť krížovej cesty. Týždeň pred Veľkým piatkom alebo po Novom piatkom utrpenia Pána sa v našom okrese už po 7. krát 22. marca uskutoční extrémna krížová cesta na trase Zborov Bardejov. Tento rok máme zase rekordný počet, čo sme nečakali. Očakávali sme nejaký taký počet okolo 200-300 ľudí maximálne a už je prihlásené okolo 600 ľudí. Na výber sú dve trasy. Kratšia zelená, ktorá je oproti minulému roku o kilometr kratšia, teda 32 kilometrová blahoslaveného Titusa Zemana, alebo dlhšia červená trasa 42 kilometrová svätého Don Boska. Bez registrácie nie je možná účasť a registrácia bude trvať do štvrtku do polnoci. Keby náhodou niekto sa chcel ešte po tomto čase zaregistrovať, tak nech volá na telefónne číslo, ktoré nájdete na našej webovej stránke ekc.sk. Pre tých menej zdatných je pripravená hneď na druhý deň v sobotu 23. marca o 14. hodine krátka 1,5 kilometrová trasa Malej krížovej cesty okolo Zborovského hradu, ktorá je zasvetená blahoslavenej Zdenky Šelingovej. Cieľom je siahnuť si trošku na dno svojich takých síl a výsť z toho takého našeho bežného komfortného života. Celkovo pre mňa extrémna krížová cesta je taký alternátor, ktorý nás dobíja. Aj taká skratka, ktoré skratky v živote vieme, že sú ťažšie, veľakrát pobudíme, ale zase nás skôr dovedú k tomu Pánu Bohu.